Príjemný dobrý deň a vítajte v relácii S vami a pre vás, v ktorej sa kamaráčime už 217. krát. Poľnohospodárstvo a hudba. Môžeme povedať, že sú to dnešné témy, no pravda, že nevystane ani náboženská časť Hrad Prepevný. Dnešný deň je ináč Svetový deň cestovín a Európsky deň občianskeho práva. Európsky deň občianskeho práva bol vyhlásený v roku 2002 a pripomína sa od roku 2003. Je podporovaný Európskou komisiou a Radou Európy. A Svetový deň cestovín sa pripomína od roku 1998. V tento deň v roku 1995 sa v Ríme konal prvý svetový kongres o cestovinách, na ktorom založili International Pasta Organization. Deň je oslavou cestovín ako potraviny spotrebovanej v rôznych kuchyniach na celom svete. Cestoviny môžu byť zdrojom výrazne prospešných zložiek stravy a základnú stravu asi 500 miliónom ľuďom poskytuje poľnohospodárstvo. Poľnohospodárske práce od začiatku októbra stále prerušoval dážď, no zatiaľ sa s ničím až tak nemešká, takže to poľnohospodárom zatiaľ ani nerobí starosti, ale im tie zadáva vysoká arenda. Práce na poliach je ešte hodne. Zber je pri konci, sejba na začiatku. Koľko vidíme, situácia v poli je taká, že sa práve začalo s prípravou pre jesenú sejbu jačmeniu pšenice. Znamená, tieto podmienky povetrnostné za teraz znemožňujú sejbu, ale už vidíme podľa predpovede, že to v týchto nasledujúcich dňoch, verím, že budeme môcť pokračovať. V Pazovskom Chotári zber kukurice je skončený na takých 80% plôch a kukuricou bude asi aj v nadchádzajúcom poľnohospodárskom roku obsiate najviac polí. Viacročné skúsenosti s cukrovou repou zmenšili plochy sladkého koreňa takmer o polovicu. Tak aké sú plány či výpočty poľnohospodárov? Čo siať? Čo sa najviac oplatí? Neoplatí sa asi nič, možno na svojej zemi, na svojich vlastných pozemkách. Voľa čo aj zostane, ale minimálne, ak nehovoríme o arende, ktorý zoberú. Ale znovu prídu poľnohospodári do tej situácii, budú sa musieť zadlžiť, alebo budú musieť sejbu vykonať cez banky, cez úvery a znovu, ak nepoviem, finančne upadať. Úvery sú, aké sú, ani jedna banka neponúka jeden istý úver, znamená rozličné sú. Takže k tomu, keď pridáme, že každá sejba po pravidle o 20% drahšia a meškanie subvencií, aj nízka cena poľnohospodárskych výrobkov, či malý, či veľký, vlastne stredný, ale sa to týka aj veľkých, dochádzajú do jednej nepríjemnej situácii finančnej. Okrem nízkych cien poľnohospodárskych kultúr tejto jesene poľnohospodárov trápi aj podľa nich vysoká cena arendy, ktorá v Starej Pazove v posledných rokoch vynášala 250 eur za jutro a subvencie sú čoraz menšie. Na zasadnutí, ktoré sa uskutočnilo pred pár dňami, kde boli povolaní všetci strední a väčší poľnohospodári zo Starej Pazove, dokonca bol tu aj predstaviteľ poľnohospodárskej zádruhy pán Goran Mitrovič, ktorý tiež chcel prísť na toto zasadnutie a dal tiež svoju mienku o tom, ako aj všetci, ktorí boli. Prišlo sa do jedného uzáveru, že cena o 250 eur možno nie je reálna na tento rok a konkrétne možno nebola reálna ani na vlaňajší rok, lebo sú tu dosť faktorov, ktoré vplývali na tú cenu. Aj v lani sme mali nižšie ceny našich výrobkov, tak je to aj tohto roku, keď ešte k tomu pridáme aj to, že sme napríklad výplata cukrovej repe sa uskutočnila od 2014. roku až v júni toho roku. Znamená, neviem čo viacej rozprávať o tom. Všetci, ktorí pestujú cukrovú repu, hľadia, aby z tých peňazí vyplatili ľudí, ktorí dávajú zem do prenajmu. Toho roku to bolo trochu vlastne, nech poviem, v lani.
Lani za tento rok to bolo trošku problematicky, kto nemal možno alebo musel predať nejaké svoje zásoby kukurice alebo pšenice, ktoré plánoval nahať pre väčšiu cenu, tak chcel ispoštovať tých, ktorí normálno aj ľuďom načím peniaze, ale chceli ispoštovať to, tak museli predať svoje výrobky po nižšej cene. Rozumieme aj situáciu možno, že aj platy sú možno menšie, aj penzie, takže ľudia v tom nachádzajú potom dôvod, aby tú cenu arendy zvýšili. My ako združenie apelujeme na staropazovčanov, ktorí svoje pozemky dávajú do prenajmu, aby mali troška porozumenia, aby mali troška toleranciu aj voči nám. Reálna cena od 250 eur neviem, či je, ale uzáver z toho zasadnutia bol, aby tie ceny išli o 20% menej. A k tomu myslíme aj pridať tiež jeden fakt, že sme mali aj zmenšené subvencie. Znamená, viac sa nesubvencujú pozemky od 100 hektárov, ale subvencujú pozemky od 20 hektárov. Do 20 hektárov. Znamená, keď pozrieme dozadu tých pár rokov, keď sme mali aj 14 000 dinárov po hektáre a mohli sme to mať, znamená, do 100 hektárov. Teraz je to všetko skorigované na do 20 hektárov. Takže myslím, že by sme mali nájsť spoločný jazyk. Znovu zopakujem, že možno ani vlanajšia cena prenajmu bola vyššia, tak toho roku za 2016 rok myslím, že by sa to malo skorigovať asi o 20%. Spomenul si subvencie, všetko vám je už vyplatené, alebo je vám štát ešte niečo dlžný? Žiaľ Bohu, subvencie, kto podal žiadosť do 6. mája, do 10. hodine subvencie mal na svojom účte a mohol využiť tie peniaze. Od 6. mája až po dnes vôbec nie sú vyplatené subvencie. Takže aj toto je ešte jeden dôvod, skrze ktorého sme vyšli do verejnosti. Možno toto nie je taká povďačná téma ani aj čo sa týka možno konkrétne poľnohospodárov. Nemáme baš takú ľahkú úlohu, že musíme toto dať do verejnosti, ale prosíme o to, aby nás rozumeli ľudia. Kedy by tak asi mali byť potom splatené? Koľko sme dostali informáciu, všetky subvencie, ak je pravda, tak budú vyplatené na rok. A môžeme očakávať aj zmenšenie subvencií, znamená ísť pod 12 000 po hektáre. Aj otázne je ešte, koľko sa bude, do ktorej plochy sa budú subvencie vyplácať. Či to možno bude 10 hektárov a môže sa veľmi ľahko stať, že vôbec aj subvencie nebudú. Hoci cena prenajmu poľnohospodárskeho pozemku závisí aj od blízkosti kanálu, cesty a väčšieho mesta, predsa na ňu najviac vplýva kvalita pôdy. Tak sú role v Báčke drahšie než v Srieme a najlacnejšie sú v Banáte. V staropazovskej obci najdrahšia arenda je v Golubinciach. Zákonom o ochrane pred požiarmi pálenie žatevných pozostatkov na poliach je zakázané a okrem toho škodí to aj zdraviu ľudí, ale aj pôde. Preto pred pálením treba uprednostniť zaorávanie strnísk. Každoročne vo Vojvodine počas zberu jesenej úrody zblkne mnoho poľných požiarov zapríčinených pálením a rastlinných zvyškov. I napriek tomu, že sa poľnohospodárom z roka na rok upriamuje pozornosť na hroziace nebezpečenstvo, niektorí sa predsa aj ďalej rozhodnú pre tento spôsob odstraňovania organickej hmoty. K tejto problematike sa poľnohospodári v našich prostrediach vyjadrili takto. Ja sojové pozostatky nepálim, to sa zahore a z kukurice je troška problém. Lebo sme zmerkovali, že sa, ak sa nepáli, že sa zväčšuje počet najezda škodcov. No, ten kukuruzný plamenac je oveľa vyššie, jak skorčokov. A myslím, že je všetko príčinom tomu, že sa on zostane v tom, lebo on je tu v rastline, sa nestračí aj
myslím, že je to stále ho vyše, vyše. Ako máme troška lepší pluh, aj, tak aj dobre tarupujeme, tak ostatných 7-8 rokov sme vôbec nepálili. Ani máme sečke na kombajách, aj hnoj štajnský bažnín, to tak ostatní roky my konkrétne nepálime. Aj malá časť Petrovci páli. Každý zaorie ako zaorie, ale zaorie. Tak ja myslím, že malá časť sa páli. Moje je tak, aby sa to zapálilo. Čo si ten človek, ktorý má menší traktor, nemôže zaorať, to je hromada kukuric, čo si môže? Nikad nemôže zaorať. A až má hodiť teraz, urej už, aby zaorávať a platilo ako tanierovať, to nemá škodu. A čo to má zapáliť, veď nezorí celá zem. 100 rokov sa pálo, bolo dobre, môže sa aj teraz týchto pár rokov. Ja keľko môžem povedať, že ja by som trestal každého, ktorý zapáli. Lebo my zo zemi čerpáme a do zemi nedávame nič. Voľa kedy boli hnoje, teraz nie je to ani hnoje. Ja presne teraz na toto po líšťa rozhodíme 150 kg úreji, zaorieme a na jar už potom budeme vidieť ďalej. Ale to je škoda páliť, lebo zem keľko telko s týmato pozostatkami sa ako struktúra popravuje zeme. Takže to ja by apeloval na každého, že by nepálil. Na základe zákona o ochrane pred požiarmi zakazuje sa pálenie rastlinných zvyškov a odpadu na otvorenom. Osoba, ktorá zapríčiní požiar, je povinná hasičom vynahradiť trovy intervencie. Pre tých, ktorí porušia zákonné predpisy o ochrane pred požiarmi, sú stanovené vysoké peňažné pokuty, informujú kysársky hasiči. Situácia v tejto osade sa za uplynulé 2 roky drasticky zmenila. Kysársky poľnohospodári si uvedomili, že je lepšie organickú hmotu zaorať, než zapáliť. Počet sa zmenšil. V 2014 roku sme mali 5 ohňov, aj tu nám robili prekážky tí, čo zbierajú kukuricu. Keď sme ho nechtili, keď sme ho chytili, tak potom sme viac nemali toho, keď sme mali jeden, ale to nebolo kukurica, to bol kombaj, ktorý z jeho chybou sa stalo, sa zapálil. Budem vidieť nadžele, ale keľko viem, naši ľudia nepália, tu pália tí, čo zbierajú kukuricu. Vyzývame kysáčanov, aby nepálili, lebo kazní sa do 100 000 dinárov, koho sa chytí. Na svedomie poľnohospodárskych výrobcov apelujú aj odborníci v tejto oblasti. Podľa ich slov pálenie žateľných zvyškov má viacero negatívnych aspektov. Podľa slov odborníkov spaľovanie rastlinných zvyškov je veľmi škodlivé a nie len, že je nebezpečné, ale je zakázané aj zákonom. Okrem toho, že môže vyvolať požiar väčších rozmerov, týmto opatrením sa ničí organická hmota, užitočné mikroorganizmy a živočíchy v pôde. Prispieva sa degradácii pôdy a znečisťovaniu životného prostredia. Poľnohospodárske domácnosti, ktoré budú obvinené z pálenia rastlinných zvyškov, utratia právo na štátne podnety. Na základe pravidiel o registrácii poľnohospodárskych domácností, také domácnosti môžu byť presunuté do pasívneho stavu na obdobie 3 rokov a obrábacie plochy nebudú môcť registrovať na ďalšiu poľnohospodárskú domácnosť. Klub VHV v Slovenskom dome, teda v Starej Pazove, býva v každý pondelok práve takýto plný, lebo tu sa zoskupujú ženy. A dnes jedna príležitosť o to väčšia, alebo krajšia na stretnutí, alebo sa vrátili zo zájazdu zo Slovenska. Pobudli teda v Miloslavove, boli na spätnej návšteve. Čo to vlastne tam bolo? Vy ste po druhýkrát odcestovali do Miloslavova, mali tam stretnutie, aj program v rámci krajanskej, čiže stretnutia krajanov zo Srbska, tak? Áno. Vrátili sme im návštevu a minulý rok, keď sme boli, tak sme im sľúbili, že im prinesieme aj náš staropazovský kroj. Pravde, to sme prichystávali tak počas roka a sme si ich naumienili, že im to odnesieme v takom štýle, ako sa voľa kedy u nás nosilo, aby to bolo všetko aj štikované, zastúpené, aj všetko, ako sa nosilo vlastne. Aj tie látky, aby boli priliehavé práve v tej dobe, keď sa tak nosilo u nás pred takými 50 rokmi. No tak sme si to všetko zorganizovali, pozbierali, nakrochmelili, čiže naškrobili a vyniesli tam. Takže sme im to tam aj tou príležitosťou odniesli. No tak aj išli sme pravdepodobne na tú družbu, lebo už máme také druženie s nima a máme takú spoluprácu, ktorú sme si nadviazali práve, nadviazali naše deti a škola, aj pani profesorka, pani Anna Balážová.
keď bola tam s deťmi. No a od toho času my už teraz po druhé sme znamená išli tento rok a tak a oni boli u nás a chceme, aby sa to pokračovalo aj ďalej. Oni majú tiež nejaké združenie žien, alebo ako sa zoskupujú, čo robia? Áno, majú združenie žien, majú združenie penzistov, ktoré pôsobí tam spolu s nimi a majú tiež aj súbor, ktorý má spevácky súbor, čiže zbor oni to menujú. Takže znamená, také tie tri činnosti majú to spoločne a potom sa bavia tak dovedná, aj keď prídu k nám, nám to prezentujú, ako aj my, keď sme teraz boli u nich. Okrem toho, že ste vy predstavili im pazovský kroj, mali ste tam ešte nejaký program, ktorý ste pre nich pripravili, ale aj oni pre vás niečo pripravili. Áno, prvo oni prichystali pre nás, razom keď sme prišli tie malé detičky zo škôlky, nás tam dočkali, už nás nemohli vyčkať, tak rýchlo sme sa tam usadili a sme trošku ich poslúchali a hľadeli, lebo taký krátky program nám chceli predniesť, to, čo oni sa naučia, také malé a vedia. No tak to bolo prvé, potom idúci deň sme mali s nimi, znamená tam ich teraz dostali dom kultúry, vlastne miestnosť, dom penzistov, a takže si tam nainštalovali takú modru, v modrom izbu, lebo práve ten ich predseda mi povedal, že či sa nám to páči. Ja hovorím, že áno, krásne vám je to. No tak my sme sa prizreli na vás, lebo boli u nás hore v našej izbe, tak chceli sme to, aby sme sa prizreli na vás, aby sme vám to ukázali, ako my to tu robíme. No tak tam nám predniesli svoje piesne, ktoré mali nacvičené, a tú svoju krásnu výstavu, takú, ktorú si tam oni prichystali, lebo je to malá dedinka, ktorá sa každý deň pokračuje a sa šíri, tak už ich je tam viacej ako predtým. Tak znamená, že chcú aj oni, aby si zachovali svoje korene a vravia, že chcú sa priznať na svojich krajanov z dolnej zemi. Potom sme mali, zajtra deň my sme, čiže v sobotu, mali sme tam program o 17. hodine. Pani Jasna Nasariková, ktorá nás tam privítala a ktorá to všetko robí, ona si naumienila, že keď my prídeme, aby si zavolala aj našich Slovákov, ktorí žijú v Bratislave. A takže ich zavolala tých tam predstaviteľov, tak aj oni tam boli prítomní, keď sme my mali ten program. A veľmi to bolo pekne. Mali sme tiež aj muzikanta nášho zo Starej Pazovy. Takže bolo to veľmi pekne, veselo a ako keby sme boli aj doma. Aj oni sa tak cítili veľmi pekne aj s nami tam. Bavili sa s nami, spievali, tančili. Iba im chýbalo to, že nevedeli texty všetky. Tak nám povedali, že musíme aj texty priniesť piesni, aby mohli spievať s nami. A bude ešte stretnutí, tak ich vy naučíte. No áno. Okrem teda výstavy a programu, o ktorom nám hovorila Anna Horvátová ako vedúca Združenia pazovských žien, bol tu ešte program, o ktorom trochu viac povie Anna Balážová, predsednička pazovského MOMSu. Teda vy ste im predstavili tam niečo o Štúrovi a kým sme sa dohovárali za tento rozhovor, vravili ste mi, že oni boli prekvapení, ako Slováci na dolnej zemi vlastne vedia, čo vedia o Štúrovi. No, ešte tu v Pazove môžem sa poďakovať všetkým mojim ženám, čiže mojim priateľkám, ktorých nazývam dievčatá. Takto sa to pozdravujeme. A môžem povedať, že výkon mali veľmi pekný, lebo to bolo spevavo-básnické pásmo, ktoré sme posvietili Štúrovi, pretože je 200 rokov od narodenia Štúra, ktorý je jeden od našich najväčších Slovákov, či na hornej, či na dolnej zemi. Takže naši krajania na hornej zemi boli veľmi prekvapení, že my si pripomíname práve tu, v Srbsku, lebo sú také ozvuky, aké sú, že mysleli, že my ani tak dobre nezdoláme tú slovenčinu, a vypadlo, pani farárka sa zvlášť o tom zmienila, aj pripomenula, takto vypovedala so slzami, že my sme sa zmienili o najväčšom človekovi na Slovensku a že sme ho nezabudli a že sa takto krásne rozprávame. Lebo aj sám Štúr povedal, že čokoľvek sa Slovák a kdekoľvek sa pohne, všetko dáva do spevu a všetko vyjadruje v speve, lebo spev je ten, ktorý vyjadruje všetky city. Tak samým tým, čokoľvek robíš, vždy si zaspievaj, bude ti oveľa ľahšie, povedal Štúr. Ešte dávno, dávno, voľakedy. Tak boli nad tým nadšení, že si práve my pripomíname toto výročie Štúra.
tak boli nám aj povďační, že aj oni sa spamätajú na to a tiež urobia taký jeden večierok, jedno posedenie, kde urobia takú malú prednášku o Štúrovi. Teda oduševnili sa s tým, čo ste vy prezentovali, znamená... Teda oduševnili sa s tým, čo ste im vyprezentovali a znamená, ukázali ste, že ženy nie sú tu len na to, aby plietli a pripravovali koláče, ale že sú vlastne vzdelané a vedia aj o literatúre, aj o dejinách. Áno, ja musím povedať, že my, dolnozemskí Slováci, a zvlášť lokal patriota som, my Pazovčani a Pazovčanky veľmi si ctíme našu slovenčinu a veľmi dbáme na to, aby sme sa správne, keď prídeme niekde do zahraničia, vyjadrovali a aby sme sa aj básnicky prejavili, aj spevom. A môžem povedať, že čo mi bolo najkrajšie, bola som zo srdca nadšená, keď som tam zjavila mnohých mojich žiakov, ktorí z Bratislavy počuli, že Pazovčania dochádzajú a prišli nás vidieť, lebo aj oni sa im cnie za Pazovou, ale tam, hádam, našli si prácu. Takže tu si pospomínali ten kúsok Pazovy, aj zvlášť nádherné kroje našich žien, aj tie, všetky tie básne, zvlášť piesne, pretože aj Miroslav Opavský tam húdol. Takže aj oni boli nadšení, zatancovali si a bolo to veľmi krásne. Teda ženy sa stretajú tu na v každý pondelok. Na tomto zájazde bola aj Zdenka Ikerová. Teba poznáme podľa tvojej pyrografie. S čím si sa predstavila vlastne aj ty tentokrát a aké sú ešte zážitky a dojmy z tejto cesty? No áno, pyrografia. Odišla aj pyrografia na Slovensko, takže jasno bola postená mojim darčekom. Oduševnila sa. No nebudem sa chváliť. Ďalej... Robila som fotografie, videá, takže som aj tým zväčšnila túto našu návštevu. A návšteva hlavne bola vo výletoch. Sa skladala tak, že sme naozaj mali plný program. Každý deň sme išli na výlety, obchádzali sme krásu Slovenska. Čo ste všetko videli? Prvý deň sme išli do Bratislavy. Obišli sme celú Bratislavu, námestie. Potom sme išli cez Michalskú bránu a do radnice sme navštívili. Tam nám porozprávali krátko o Marii Terezii a histórii. Potom sme išli na obed, potom sme sa vrátili zase znovu do nášho Miloslavova. Zajtra deň sme išli do vodné mlyny. Sme navštívili a pčelie pasienky. Potom sme mali ten program, čo naozaj bolo celý, každý deň dojímavé, aj všetkým sa páčilo. Spomínali sme na začiatku hudbu, tak sa určite pýtate, či sme na to zabudli. Nie. Už za okamih si pozrieme časť zo včerajšieho výročného koncertu detských skupín Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Thank you.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Yeah.
Na výročnom koncerte detských skupín spolku Janka Čmelíka vystúpili aj hostia. Ako to všetko dopadlo, uvidíte na budúcu nedeľu. A v pokračovaní o tom, čo sa udialo v minulú. V Selenči odznel 35. festival slovenskej populárnej hudby Zlatý kľúč. V klenotnici festivalu slovenskej populárnej hudby Zlatý kľúč je natrvalo zapísaných veľa dobrých skladieb rôznych autorov a interpretov. Aktuálny 35. ročník Zlatého kľúča nám prináša ďalších 12, z ktorých si niektoré iste nájdu cestu k poslucháčom. Festivalový tím aj tohto roku vyprodukoval nové piesne v interpretácii väčšinou mladých, ale aj tých osvedčených spevákov. Ako je minulé tri ročníky, tak aj tento štvrtý poradí, ktorý sme mali na starosti hudobnú produkciu, ja, Sájo Kovač. Prípravy prebiehali v takej, môžem povedať, tohto roku troška namáhavej atmosfére, lebo pesničky sa dosť pozde výberová komisia vyhodnotila, čiže vybrala pesničky. A tohto roku všetkých 12 pesničiek sme viac menej nahrali sami. Ja aj Sájo, bolo tu niekoľko spolupracovníkov, hlavne bicie a klavesové nástroje, ktoré hral Ivan Galambuš. Hlavne taká namáhavá atmosféra bola, ale dotiahli sme to dokonca super. Ja som današnje kompozície preslušal. Naime, članovi žirija su dobili unapred da se malo upoznaju sa pesmama i mogu da kažem da je ova godina posebno dobra, da je ono što je tajna uspeha repertoara, to je produkcija. Jer neko može da napiše sjajnu pesmu, ona loša produkcija, ona nije nikakva. Može da napiše prosečnu pesmu u dobroj produkciji, ona zasija. Piesne, ako obvykle, hodnotila odborná porota, obecenstvo v Sieni, ako aj diváci a poslucháči, ktorí hlasovali prostredníctvom SMS-iek. Najviac SMS hlasov, ako aj tretiu cenu odbornej poroty, získala pieseň Kominárske šťastie biele, skladateľky Ivany Iličovej, textárky Moniky Necpálovej a v prednese Andreji Lačokovej. Je to pesnička taká... Skôr by som to povedala, taká metaforická, teda v nej je hlboká metafora a podľa mňa je taká celkom inakša od nejakých druhých, taká jedinečná pre mňa. Skladba Miliny Sklabinskej Sleduj svoje srdce získala druhú cenu odbornej poroty. Text napísala Katarína Mosnáková-Bagľašová a zaspievalo ju trio Mária Turanská, Tatiana Jašková a Ivan Slávik. Odborná porota hodnotiaca text sa rozhodla udeliť cenu Kataríne Mosnákovej-Bagľašovej, ktorý zhudobnil a zároveň aj zaspieval Miroslav Zvara. Neviem presne ako, ani v ktorý deň spúšla našich tiel, sme jeden kúsok stratili. Kasa sa hrabdlo, podlaní se srdce i čelo. Cena za najlepšiu interpretáciu sa dostala do rúk Renate Lovásovej za pieseň Luna, textárky Slovenky Benkovej Martinkovej a skladateľa Záreho Govorčina. Môžem povedať, že som očakávala, akože voľa ako náhradu, ale som nevedela, že to práve bude cena odbornej poroty. Porota a obecenstvo sa tentoraz uzhodli. Skladba Nádej Teodory Šimonovej, za ktorú text napísala Elena Hložanová a ktorú zaspievala Anna Beredziová, získala prvú cenu odbornej poroty a zároveň aj cenu obecenstva.
Prvýkrát sa mi stalo, že som prvá a že zároveň spievam sama, lebo doteraz som sa na Zlatom kľúči zúčastňovala v nejakej skupine. Či dva raz som sa zúčastňovala ako trio spolu s kamarátkami a v Lani som sa so skupinou Max. A tak teraz mi bolo tak trošku aj možno väčšia tréma, ale všetko sa to mohlo prežiť aj takto samé, aj som to zvládla. Dnes sa v Belehrade začal 60. medzinárodný knižný veľtrh. Aj tento jubilejný priniesol množstvo kníh. A jedna zo všetkých nazývaná je Kniha kníh. Je to Biblia. Je vyhlásená ako najpredávanejšia kniha. Samozrejme, nevie sa úplne presne, koľko výtlačkov bolo vyrobených či predaných, pretože ide o dosť voľne širiteľnú knihu. Existujú však nejaké predpoklady, že v rokoch 1815 až 1975 bolo vytlačených približne 2,5 bilióna Biblie. Súčasné odhady predpokladajú oveľa väčšie číslo, ktoré presiahlo aj 5 biliónov. A dobrá alebo radostná zvesť je to evanjelium. A šírenie kresťanskej viery vo svete je to evangelizácia a tá sa vo štvrtok konala aj na fare v Starej Pazove. Na biblickej hodine v Staropazovskom cirkevnom zbore vo štvrtok pobudol doktor Roland Werner, farár z Nemecka a predseda Pro Christ organizácie. Je to, ako vysvetlil, koalícia kresťanov z rôznych cirkví, evanjelických, metodistických, baptistických, niektorých pravoslávnych a katolíkov a ich posolstvo je zvestovanie evanjelia.
Snažíme sa zvestovať radosnú správu, čiže evanjelium, tým ľuďom, ktorí by ináč nechodili do kostola. Cieľom tohto projektu je umožniť čo najväčšiemu počtu občanov bez akéhokoľvek rozdielu počuť a porozumieť významu evanjelia a základom kresťanstva. Táto organizácia začala s evanjelizáciou v Nemecku v roku 1993 a evanjelizačné večery sa spočiatku konali v Esene. Na tento spôsob našou snahou dotkli sme sa viac ako milión ľudí. Máme jedno miesto, na ktorom sa káže, ale tiež tie kázne prenášame satelitom na 500 až 800 miest po celej Európe. V tomto roku sa však pokúsili, aby kazatelia zavítali medzi ľudí. V tomto roku to robíme inak. Farári kázali naživo na 120 miestach v Nemecku a ja som teraz v Srbsku. Okrem v Starej Pazove, doktor Roland Werner pobudol aj v Kisáči, vo Vrbase a v Pivnici a bola toto jeho tretia návšteva v Srbsku, ktoré považuje prekrásnou krajinou a zahlásil možnosť znovu stretnutia na budúci rok. Svojím kázaním zaujal pozornosť veriacich na pazovskej fare, keď večer nábožnými piesňami obohatil aj zbor Týlia. Po sviatkoch vynoveného chrámu obyvatelia Slankamenských Vinohradov si pripomenuli 60. výročie ich kostola, ktorý bol vybudovaný v roku 1955. V tom istom roku 28. septembra bola prvá posviatka. Kostol v Slankamenských Vinohradoch je vystavaný počas socializmu a je vlastne najmladší slovenský evanjelický v Srbsku. To je vlastne filiálny cirkevný zbor Starej Pazovy. Mali sme krásnu vysviacku, posviacku obnoveného kostola. 60 rokov vlastne sme si spomínali od prvej posviacky, ktorá sa konala v roku 1955. Ináč zaujímavosťou tohto kostola, že je to najpravdepodobnejšie prvý kostol vôbec vybudovaný po druhej svetovej vojne bývalej Jugoslávii. Takže na tejto posviacke bol pán biskup, ktorý samotnú posviacku aj vykonal, senior Srienský Vinkovič a všetci farári Srienského seniorátu i farárky, tiež farár Jan Vida z Bažského Petrovca, teda v Bažskom Petrovci farár a moja manželka. Boli prezentovaní aj predstavitelia cirkevných zborov zo Sriemu. Čo to znamenalo pre občanov, obyvateľov Slankamenských Vinohradov? Veľká slávnosť, v peknom počte navštívili chrám Boží, ktorí ešte neboli v ňom, tak uvidia, že je naozaj prekrásny, človek sa dobre tam cíti. Po službách Božích sme mali sadenie stromu reformácie,
čo je tiež takou novinou, lebo v roku 2017 sa nám blíži 500 rokov od reformácie, tak po celom svete sa sadia tzv. Stromy reformácie. A verím, že obnovenie kostola, mládež vystúpila, bola tu jedna slávnosť, kde sa ľudia kamarátili aj na obede po a boli aj predstavitelia a dokonca predseda obce India, ktorí tiež časti finančne podporili tento projekt. Ale najmä sami Brehovčani, ako hovoríme, zo svojich síl a svojou prácou vykonali veľa toho. Čas vraj nemožno vrátiť späť, možno však znovu natiahnuť hodinky. A my sme si v noci hodinky nastavili o hodinu späť, lebo sa letný čas zmenil na zimný, ktorý potrvá do konca marca na budúci rok. Teda odo dnes sa začne skôr stmievať, niekoľko dní budeme mať porušený aj biorytmus, no potom si na to všetko už zvykneme. A keďže ste si vy už zvykli pozerať nás v nedeľu o 13. hodine, veríme, že si telku na náš program nezabudnete prepnúť ani o týždeň. Dovidenia, majte sa krásne a všetko dobré.